Ahojte kamaráti, moje meno je Mário a toto je Exploramix. Ak ste vždy snívali o tom, že si jedného dňa zriadite vlastnú dielňu, toto video je práve pre vás. V tejto videosérii vám ukážem, ako som premenil staré humno na modernú dielňu. Ako vidíte, je to stále ešte kopec práce a preto bude celá séria videí rozdelená do niekoľkých častí, kde uvidíte podrobný postup, ako som pracoval. Okrem toho budem hovoriť o materiáloch a nástrojoch, ktoré som použil a prečo som si ich práve vybral. Zároveň vám dám aj podrobné informácie o cene všetkých spomínaných materiálov a nástrojov. Toto je časť číslo 1 a my môžeme začať. Keď som plánoval tento projekt, mal som 3 ciele, ktoré som chcel dodržať. Po prvé, táto dielňa musí byť funkčná. To znamená, že každá časť workshopu je starostlivo naplánovaná na konkrétny účel. Ten vám prezradím v niektorom z nasledujúcich videí. Po druhé, tento projekt musí byť šetrný k životnému prostrediu. To znamená, pred kúpou nového sa radšej pokúsim obnoviť to, čo už mám. Nuž a po tretie, udržať náklady spojené s použitými materiálmi a nástrojmi na minime. To znamená, zaobstarať si nástroje, ktoré sú zároveň profesionálne a pritom nebudú príliš drahé.
Mojím hlavným pomocníkom bola táto krásna Makita DHP 481, ktorú som si pred pár mesiacmi kúpil za približne 300 eur. Druhou veľkou pomocou bola táto 30-eurová ručná kotúčová píla od Parkside. Makita 481 je bez pochyby profesionálny nástroj, ale čo Parkside? Budete prekvapení, ale lacnú pílu z Lidla už máme niekoľko rokov a ani raz nás nesklamala. Viete čo? Na tento 30-eurový zázrak z Lidla urobím dlhodobú recenziu. Najlepší spôsob, ako si nenechať ujsť toto video, bude prihlásiť sa na odber z tohto kanála. Toto je len začiatok a ako vidíte, stále stojím v nie úplne dokončenej dielni. V druhej časti z tejto série uvidíte, ako som meral, rezal a montoval tieto steny. Dobré veci si vyžadujú čas a ja vám chcem poďakovať za to, že ste sa dopozerali až sem. Zároveň vám chcem poďakovať aj za vaše lajky a za to, že ste sa prihlásili na odber tohto kanála. Moje meno je Mário, toto je Exploramix a my sa vidíme čoskoro. Čau.